Nie pojma. No a odkáž dať sa domu, do Kapušan. Alright, my friend. Ty Pakistan? Nie. Co? Slovakia. Skazíš si? Prešov. Prešov? To bráni. A máš aj sestru? Yeah. A povedz nám dať to tvojej sestry. Good job. Good job, hej. A čo mi neprinesieš tu? Nemôžem. Co? Zakaz. A bude ona robiť job. Co? Rob, treba robiť. Ja. Tak znáš? Very good. Very Ty good. jak Van Damme. Van Damme. Come on. Come on. Tak Van Damme. Tak to Van Damme. Počkaj. A ukazuj na co, rob za sobie chuja. Luziar. A čo, to pánky dávam tam. No. Narodil som 21. aj som mňa 107. Júl. A poď tu a povedz, ako si się narodil. A poď tu bližší. Október, septembri. Júl, august, september. Aha, október, december, júl, hej. September, áno. A o jakým roku? 2002. 2002? No, dobre, no. A daj mi Mikolu. A Mám rád. a tvoja priateľka, kde je to? Ona, tvoja priateľka? Nie, Ole zavolajú? Nikola. Nikola, hej. Nikola. Ole zavolajú tu. Není tu Nikola. A kde tu? Tam pro tá tvoja žena. To tvoja žena. Hej. Ole zavolajú tu. Matku, ideme rozprávať na Nikolu. A zavolajú tu. Frajerku si. Nikola, keď vážny. Bye, ľúbim ťa. Krásna moja. Naučím ťa milovať ako vždy. Ne tvoj tvár, moje oči, ako predtým. Mám ťa krásne, mám ti krásnu smiech. Jednu budaranta tu vidím. Veľký kapoša. Cała żono nie tak to i czuje. Ale jo, žena. Nie to po... Váda še teraz. Alright. Prvá tam mu žena podrží. Ne, a jeden sedí jak kráľovný. Hej. Už mi to holoví chce. Nikola, ty vážny. Zase noci spomínam. Veľa veci. Ale si mám krásny tvár. Tvoje oči ako moje srdce. No a Máš žena, krásny svet. žena še za to sobu vazí, motivtoriš na Nikolu, a žádli more. Že o Nikolu su teraz žoci. A chcem vidieť tvoj krásny tvár. Ako vždy. Poď na postele, ťukaj. A buď pokojný. Neboj sa, krátka voda neutopí. Naučím ťa milovať. A keď nie si moja, ako neviem zásy. Jo, Máš žena. krásny tvár. A keď Nehoze. nie si šialený. Oje, sa ty za môžem závidieť. Tu ťa zomám, že mám ťa rád. Všetko za môžem závidieť, tu ťa mám rád. A keď nie si moja, ako neviem zásy. Máš krásny tvár. A keď nie si moja, a keď nie si oje, ty za môžem závidieť.
Zejdź do ludzi. Co za muzyka, na! Co cię opowiadasz? Kiko seni, onko çuko zeri, nasıl? İş burada kike zeri, very good. To tvoja priateľka? To tvoja priateľka? Moje ženo, jediná brúška. Aha. A v čom se bije? Tá, to ide, ne? Co? V čom se bije? Žarlin. Na Nikolu Žarline, za to se bije. No, zaspievam mu bezpečný. Zašpíva jej. A keď nie si moja, ako neviem záspiť. Ako neviem mať. A keď nie si moja, a keď nie si umení. Tak ti tam nechal vidieť. Poďme vám, že nám No predstav však, čo voláš. Čaba Balog. Čaba Balog. A moja žena Monika. Monika, hej. Jo, to teraz o Moniky utoríš. Zaraz príde žena, ťa to zbije, že o Moniky teraz utoríš. Ole, zavolaj tu. Moni. Moni. Monika! Poďte! Poď tu, neboj sa! Dám ti Ale jedno už się prezlekla, že by się mu więcej patrzyła. Teraz się tyle lepší patrzy, co je prezlečená. Dáš to dole, somorota je vôbec. To tvoja žena? Jak się volá? Ambika Monika. A, Angelika, hej. Angeliko, Môj krásny. to tvoj muž? Oči máš ako hád. Ja ťa milujem. Ja keď ťa vidím, na oči mi padáva dolu. Až normálne mi krv mi ide. Ten úst máš jak byk. Na hlavu mi máš jak... Rosek, pecky.